Vážené mierové zhromaždenie, drahí priatelia, milí hostia, šanovná pani, naša kolega z Ukrajiny, z červo srdca vitajú vás v slovačine i ďakujú za harnú rič. Ako už tu bolo povedané, vojna je tu. Znovu vojna. A znova tu v Európe. Vojnou stáročiami skúšanej a mordovanej matičky Európy. Čo je to prekliatie? Čo je to za osud? Azda sme my v Európe donekonečná odsúdení byť a ostať v tomto zajatí? Napoleonská či prvá a aj druhá svetová vojna sa okolo nás a potom aj s nami realizovaná. Slováci, nezabúdajme na tieto dejinné udalosti. My sme pri začiatku vždy ťahali za kratší koniec a boli sme vždy a iba janičiari. Vždy potom zareagoval ľud. Vzoprel sa rôznym a svojským spôsobom. Stačilo. My sme ináč vyvalkaní a páni, či už takí alebo onakí, nám nebudú ďalej hovoriť do toho, aký máme byť a čím máme byť. Vojna je tu. Pri nás, okolo nás a zdá sa aj s nami. Pre Boha ľudia, nezabúdajme, že Rusi, Ukrajinci, Bielorusi, Slováci a iné slovanské národy sú civilizácia, kultivovaná, kultúrna, vierom a duchom silná, roznodorosťou pevná civilizácia. Či je to málo? Čo chcú od nás Slovanov, aby sme na oltár obety ešte viacej položili? My nechceme byť výbojní. My sme v podstate nevyvolali vojny. Tak pre Boha, prečo iní tu, u nás, v Európe, aj za morom, nás do toho zaťahujete? Vojna je tu. Najviac absurdné a bolestivé, a zopakujem to znova, je to, že sa to deje medzi veľkými, blízkymi, pupučnými šnúrami spojanými slovanskými národmi, Ruskom a Ukrajinou. A teraz čo? Jediné východisko je zastaviť boje medzi Ruskom a Ukrajinou. Principiálne, bez emocií, zo zodpovednosti voči ruskému a ukrajinskému národu zastaviť vojnu a začať rokovať o miery. O mierovom riešení rusko-ukrajinského konfliktu. Ďalej zastaviť finančnú pomoc USA, NATO a Európskej únie pre posilňovanie militarizácie Ukrajiny. V tejto situácii existuje jediné možné zásadné východisko. Ruskí a ukrajinskí vrcholoví predstavitelia si sadnú za spoločný stôl a nájdu mierové východisko ich vojny. Obraciam sa na vrcholných predstaviteľov Ruska a Ukrajiny. Je to, páni, vo vašich rukách. Nepozerajme, kto je s vami. Za vami je predovšetkým zodpovednosť, názor a pozícia Rusov a Ukrajincov. Nakoniec dajte im šancu, aby žili vojnami, aby žili podľa svojich predstav a presvedčenia. Rusko, Ukrajina a Bielorusko už vojnami trpeli dosť.
poznajúc dobre Rusov, Ukrajincov i Bielorusov, prežil som medzi nimi vyše štvrť storočia. Oni sú už z vojny unavení, nikdy viac ju nechcú. Politici a diplomati, ako na západe, tak aj na východe, uvedomte si to. Vojna v Európe nie je žiadna budúcnosť. A veľká, aj to už tu bolo povedané, vojna už nebude len v Európe. Pre Európu je mier najlepšia vec a najlepšia budúcnosť. Výstižne to vyjadruje aj ústredné heslo tejto akcie. Mier na prvom mieste. Hurá! Vojna medzi Rusmi a Ukrajincami pokračuje a ďalej ničí ľudské životy. To už nie je iba záležitosť Rusov a Ukrajincov. Balansujeme na hranici veľkej vojny, možno najväčšej, ktorú ľudia a história zaznamenala. Zdá sa mi, že až príliš ľahko, dá sa povedať, aj nezodpovedne reagujeme, čo sa teraz okolo nás deje a čím ďalej a viacej aj u nás. Keď tečie krv, ľudia utekajú pred vojnou a biedou a my aj u nás manipulujeme s citmi, myslením a rozumom ľudí. Pripomeňme si, čo o takejto situácii povedal v auguste, septembri v roku 1914 Pavel Orszak Hviezdoslav vo svojich krvavých sonetách. Spev o krvi, ký divý pomysel, a o akej, ak o tej, ktorá žiarišťa rúže kvet, pír studu v dievčej tvári, čiž jej crk u decka v smev zabronil? A silnejšie ďalej. O, krv je vláha divotvorná, skrytá jak vzácny mušt, vrie v srdca pohári, už udrie z ústroj silou vlnobytia, s tým v tepnách v ruch sa vmluvno prevarí a vôľu tvorčiu zajme kolo žitia. Čo si myslia na to, či si myslia na to, kedy mesiári? Čo k tomu dodať a povedať? Ako si rýchlo sme teraz v konflikte medzi Ruskom a Ukrajinou, najmä po skúsenostiam s prvou a druhou svetovou vojnou, zabudli volať po miery. Volať po pravde a principiálne ju obhajovať, nabadať k bratstvu a láske. Teraz sa nosí a panuje lož. Do krajnosti dohnaná manipulácia a faloš. Hádam, sme tak hlboko museli klesnúť a aj klesli v porovnaní s minulosťou viacej dávnou a už nie tak dávnou. Robím, čo sa dá v hlbokej pokore a kritickej sebareflexii pochopiť egoistické rozpory, nepokoje a úpadok v súčasnom slovanskom svete. Teraz sme postihnutí vojnou. Všetci okolo nás hovoria, aby sme zabudli na svoje vekami plodené, pestované a zveľaďované slovanské hodnoty. Osobitne tú ich podstatu, že nie sme tu preto a nemali by sme byť preto, aby sme vládli nad svetom, ale sme tu predovšetkým kvôli tomu, aby sme svet zveľaďovali. Zveľaďovať. V mojom ponímaní to predovšetkým znamená mať rád svoju zem, svoju roľu, na nej orať a siať, zberať obilie vďaka, nej zaplniť svoje stodoly a sýpky, každý deň piec chutný chlieb a dobre koláče a popri tom krásnym slovenským devám a mocným šumným slovenským šuhajom plodiť nové pokolenie nás, Slovákov.
Edko, už len dva verše. Ešte raz Pavol Orsák Hviezdoslav. O vráť sa skoro mieru milený. Zavítaj s ratolesťou olivovou a buď nám zdravým, veselým i chôvou, snažený ostňom, komom v ramení. Zášť fakľu svaru medzi plemeny zdus, nechaj stretať sa viac s mladou vdovou sirotky, nedaj stretať sa viac s mladou vdovou sirotky, s rodičmi, čo nad synovou oporou v hrobe kvília zlomený. Čas víťazstva mečom by mali ísť preč. Mali by ísť do zabudnutia. Nech žije mier a hnutie také, ako je naše. Ďakujem za pozornosť.